Aké cviky na brucho si ukážeme a v čom budú spočívať? Dnes si ukážeme 6 cvikov, veľmi jednoduchých, tak aby ste ich jednoducho pochopili. Ukážeme si 3 cviky vo fitku, ktoré dokážete urobiť, a 3 cviky doma. A na čom budú postavené tie cviky? Tak, aby ste precvičili celé brušné svalstvo jednoduchým spôsobom. To znamená, že pôjde aj o úbytok tukov v bruchu, ale aj o posilnenie? Ide tam hlavne o posilnenie, nie je tam až tak o to spaľovanie. O spaľovanie sa musíte postarať potom samostatne nejakým kardio cvičením napríklad, a samozrejme stravou. Prvým cvičením, ktorý si ukážeme, bude cvičenie na stroj, ktorý je určite známy. Je to také docela neobratný ten stroj. A urobíme si ale taký upgrade toho stroja, aby bol troška účinnejší, keďže veľa ľudí cvičí tento stroj nesprávne alebo preceňuje účinky tohto stroja. Sadneme si do toho stroja. Nohy ale nezaprieme, ako sme zvyknutí. Stiahneme si tú podložku k sebe a dávame dopredu predklony s výdychom. Vtedy pocítime o mnoho vyšší účinok pre vrchné brúško, ako keby sme tam nohy zapojili. Stačí nám 10 až 12 opakovaní, dostatočne precíznych tak, aby sme pocítili, že to brúško naozaj pracuje. Snažme sa o najväčší možný hlboký výdych, ktorý len dokážeme dať smerom dopredu. Ďalším jednoduchým cvičením, ktoré si ukážeme, bude určené na spodné brúško. Zoberieme si takúto jednoduchú pomôcku, ktorú si zavesíme o hrazdu, vložíme do nej ruky. Pokiaľ nedočiahneme, tak sa postavíme na nejakú vyvýšenú podložku. Ohneme kolienka a s výdychom pritiahneme kolena k bruchu. Snažme sa ísť kolenami čo najvyššie. A taktiež dýchať zhlboka. Vydýchujem vtedy, keď vyhneme kolená k brúšku. Stačí nám 12 opakovaní. Posledným cvičením, ktoré si ukážeme, ktoré sa dá urobiť jednoducho vo fitku, bude určené na šikme a bočné brušné svalstvo. Lavičku si nastavíme tak, aby sme to zvládli. To znamená, že nemusí to byť úplne na tom najťažšom stupni. Nohy si zaprieme, tak aby sme tam boli poriadne ukotvení a nehýbali sa. Zdvihneme sa šikmo do strany s lakťom do jednej a do druhej s výdychom. Urobíme 16 opakovaní. Stačí nám aj takýto minimálny rozsah. Hlavne nech to cítime. Prvým cvičením pre cvičenie na brúško si ukážem cvik na stoličke. Sadneme si, oprieme sa rukami dopredu a priťahujeme kolena striedavo k hrudi. S výdychom smerom k sebe, tak aby sa nám nohy nedotýkali zeme. Urobíme 20 opakovaní. Pri ďalšom cviku si pripravíme podložku, na ktorú si láhneme. Nohy dáme do 90 stupňového uhla, nohy sú šírke ramien. Ruky položíme na stehná, hlavu zdvihneme. S rovnými rukami zatlačíme do stehien a vydržíme 30 až 45 sekúnd. Snažme sa napnúť a zapojiť vrchné brúško tak, aby sme až cítili, že sa dostáva do krču. Nepovolujme počas celého cvičenia. Dýchame plítko, ale pravidelne. Posledným cvičením, ktoré si ukážeme pre cvik brúška na doma, je cvičenie pre šikme a bočné brušné svalstvo. Láhneme si na podložku, jednu nohu prekrížime cez druhú, tak, aby sme chodidlo mali pevne na zemi. Tým dostaneme nohu do špirály, tým pádom aj celé telo do špirály. Ruky dáme za hlavou a snažme sa dvíhať
priamo dopredu, bez toho, že by sme sa nakláňali na jednu alebo na druhú stranu. Tým zapojíme hlavne šikme a bočné brušné svalstvo. S výdychom smerom dohora 12 opakovaní na stranu bude stačiť. Samozrejme, cvik zopakujeme aj na druhú stranu, taktiež 12 opakovaní. Videli sme cviky na brucho vo fitku, ale aj doma. Ako pravidelne by sme ich mali cvičiť? Snažte sa to cvičiť takých 4-5 krát do týždňa. Sú to jednoduché cvičenia, nezaberie to ani veľa času. Fakt stačí 3 cviky. Nakoľko je pritom dôležité dýchanie? Sú tam nejaké nádychy, výdychy, ako sme videli. Do akej miery toto zohráva úlohu pri cvičení? Pokiaľ nesprávne dýchate, tak zle zapájate to brušné svalstvo. To brúško sa nevie zapojiť, alebo to svalstvo sa nevie zapojiť tak silne, ako kebyže ste zle dýchali. Nebolo by to správne. Tieto cviky teda budeme robiť aj počas týždňa. Ako často, alebo po koľkých dňoch, mesiacoch uvidíme možno prvé nejaké zmeny? Po mesiaci by sa dalo vidieť také prvé zmeny, hlavne v tom zmysle, že sa vám to brúško sploští, že bude také pevnejšie. Ako vieme potom prípadne tieto cviky ešte nabalovať o nejaké zložitejšie? Boli tieto cviky ešte zaradené medzi tie jednoduché? Tieto cviky sú docela jednoduché, samozrejme existujú aj ďalšie alternatívy týchto cvičení, záleží potom už aj od našej fantázie, prípadne ako sa ešte o to budeme ďalej zaujímať, nejaký podobný cvik si nájsť. Po koľkých sériách máme precvičovať tieto cvičenia ideálne? Opakovane sme si povedali a stačí, keď urobíte z každého cviku 4 série.